A naším ďalším hosťom je... Domča Macnaverová. Takže ahoj Domča, ako bolo sa vynúť v Lobelu? Nejaké tie 4 roky. Vážne? A aká je tvoja najúbenejšia rozprávka? Neviem. Od Dia Švábi? Nie. Od Lilo a Stitch? Nie. Tak Hannah Montana. Presne. Takže som to trafila, no dobre. A čo ťa najviac baví na Florbale? No, celkovo tá hra Florbal. A vplyvá na tom hra nejaké počasie? Tak jasné, keď prší, hrá sa mi dobre, keď sneží, hrá sa mi zle. A keď svieti slnko, alebo je moc teplo, radšej nehrám. Takže toto bola Domča, takže dosť Florbalnia, priateľia.